Navštívila som dom kamarátky a bolo tam neuveriteľne špinavo a neporiadne. Boli tam tony odpadkov a všetky kuchynské náčinia boli hrdzavé. Bola som tak rada, že som mala tieto kyslíkové šumivé tablety. Vložte ich do teplej vody a nechajte ich chvíľu bublať. Častice kyslíka vo vnútri automaticky rozpustia škvrny. Stačí vložiť 2 do vody a nechať ich namočené. Potom tam vložte tento spálený, nevyčistený hrniec. Biologicky odbúrateľné enzymy vo vnútri automaticky rozložia škvrny. Po opláchnutí bude dno hrnca lesklé ako nové. Môžete ich tiež použiť na čistenie všetkých druhov oblečenia a obuvy, toto bola obrovská premena domu. Odporúčila som ho všetkým svojim priateľom. Je to nevyhnutnosť, je taký jednoduchý na používanie. Či už ide o umývanie hrncov, riadu alebo sporáka, všetko vďaka nemu vyzerá ako nové. Je efektívny, praktický a šetrný k životnému prostrediu. Zbavuje vás únavnej práce s upratovaním. Používanie je ako keby ste si dom poriadne zrekonštruovali. Momentálne máme akciu kúpte 3 fľaše, 3 dostanete zadarmo. Množstvo je obmedzené, kto prv príde, ten prv berie.